Dobrý deň. Otázka znie, je tamilčina podobná slovenčine? Znie podobne? Dokážeme jej rozumieť? Poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na jednu tamilskú vetu. Tu je. Aha, to sú nejaké iné písmená. Nevadí, dá sa to prepísať do latinskej abecedy. Veta znie. Án amávin vítil vazigirán. Án amávin vítil vazigirán. To neznie ako slovenčina, že? No, skúsme tomu dať ešte jednu šancu. Poďme sa na to pozrieť slovo po slove. Takže ideme si prekladať tamilskú vetu. Prvé slovo je án. Án znamená muž, alebo vo všeobecnosti samec. Je to toto slovo án, ktoré dalo vzniknúť tamilskej prípone an, ktorá sa používa tak, že keď chcete pomenovať človeka, ktorý treba žije niekde, tak pridáte za názov tej oblasti, pridáte an. Ako napríklad Tamilan. To je človek tamilskej národnosti. Tamil je názov národa a Tamilan je doktor Hromník, keďže bol prvý, kto tu ukázal túto súvislosť, použil slovo Tamilci. Ja mám veľkú dilemu, že či to používať ďalej, alebo či použiť to ich Tamilan, pretože tomu my vlastne rozumieme, že? Človek žijúci na Šariši je predsa Šarišan. A podobne človek žijúci v Bratislave je Bratislavčan. Tam je to Č. Naši jazykovedci si myslia, že máme rôzne prípony na tento účel a niekedy používame čan, niekedy zriedka použijeme an a podobne. Ja už teraz, potom, čo som všetko zistil, to vidím inak. Podľa môjho presvedčenia, podľa mojich znalostí, je to koncovka an, vždy an. A to, tá sikavka, to č predtým, tak to je tam len také lepidlo, to je taká vsúka. Takže Tamilci a my, Slováci, používame rovnakú koncovku na rovnakú vec. Tamilan, Šarišan. Zaujímavé, že? No. Tamilčina je starý jazyk. A ako starý jazyk má aj tie slová, ktoré má, tak niektoré sú staršie, niektoré sú novšie. A stáva sa, a nie je to také zriedkavé, že tamilčina pozná aj staré slovo, aj nové slovo. A tak v slovníku sa vyskytuje okrem slova án aj slovo ál. S tým istým významom. Tu došlo k zmene, že sa písmeno L, alebo teda ten zvuk L, zmenil na zvuk N. Zdá sa vám to možno divné, ale toto tamilčina pozná. Takýto jav. Tak ako my bežne poznáme to čítať, písať a v šarištine čítať, spísať. Že to Č sa zmení na C, prípadne naopak, kto vie. A nepripadá nám to nejako zvláštne. Tak takisto aj to L sa môže zmeniť na N a nie je to také zvláštne. Takže to pôvodné slovo bolo ál. No, čiže aj tá koncovka an vlastne pôvodne mohla byť al. Nevieme celkom, kedy vznikla tá koncovka an, ale čo mohla kľudne vzniknúť aj vtedy, keď bolo to slovo al. Takže mohol to byť tamilal a šarišal. No a tak sa to nerobí ani v tamilčine, ani v slovenčine. Počkajte, určite? A čo tak človek žijúci v horách? Hora plus an, nie? Tak horan. Ale to nie je horan, že? Je to horal. Že? Horal. Prečo je to horal? Ako sme prišli k slovu horal? Čo nás to napadlo? Že to má to byť horan, nie horal.
A je to horal. Kto by v dnešnej dobe vytvoril slovo horal? No nikto, lebo všetci vieme, že sa to robí pomocou an. Takže sa to muselo stať ešte predtým. A to slovo horal, je aj dokonca typický príklad takého slova, ktoré zvykne odoláva, alebo teda stáva sa, že odoláva zmenám. Teda takto, aby som to povedal správne. Keď sa zmení niečo v jazyku, keď sa zmení buď nejaký gramatický prvok, alebo sa zmení nejaká výslovnosť, tak túto zmenu nasledujú všetky slova, ktorých sa to týka. Obyčajne až na nejaké výnimky. A medzi tými slovami, ktoré zvyknú odolávať zmenám, sú práve slova, ktoré sú často používané. Čiže nejaké špeciálne slova tie neodolajú žiadnej zmene, ale slovo, ktoré je bežné, tak to slovo ľudia sú tak zvyknutí v tej pôvodnej podobe, že im príde divné to povedať inač. Takže ako náhle sa zmenila tá móda z al na an, tak im bolo divné hovoriť horan, lebo horal poznali všetci. A prečo poznali horal všetci na Slovensku? No tak lebo my sme horná také krajina. My sme tu vlastne všetci horali. Takže toto je nám veľmi blízke slovo a pre nás veľmi dôležité. A teda je to presne prípad takého slova, že keď nejaké slovo odolá zmene, tak to bude práve takéto slovo. No a to je ono. A vidíme, že odolalo zmene. Zaujímavé, že? No a ešte jedno ďalšie slovenské slovo, ktoré sa na toto an nejak nápadne podobá, a to slovo je on. Ako ukazovacie zámeno. Lebo to je ukazovacie zámeno na muža. Na vlastne niekoho mužského rodu, čiže na samca vo všeobecnosti, že? No. V tamilčine sa on povie avan. Tam je to an na konci, ako by sme očakávali, a je tam ešte predtým nejaká tá prvá časť, ktorá tam pridáva nejakú ďalšiu informáciu navyše. To je veľmi dôležité a veľmi zaujímavé a má to veľkú relevanciu k slovanskému prostrediu, ale o tom inokedy. Čiže an znie podobne ako on, aj keď to znamená presne muž. Tak mám takýto návrh. Nespravíme jeden preklad tamilskej vety, ale spravíme dva. A budeme robiť ich súčasne a jeden preklad bude korektný, samozrejme ten spravíme, ale spravíme taký preklad, že trošku ustúpime od tej korektnosti, nebudeme takí prísni a použijeme slova, ktoré zniejú aj podobne. Čiže keď máme na výber, tu máme určitý výber, tak dáme tam on. Aj keď presne tá tamilská veta nehovorí on, ale hovorí muž, ale môžeme trošku ustúpiť od toho. Čiže ideme tvoriť dve vety. Tá horná je tá foneticky bližšia, zvukovo bližšia k tej tamilskej vete a pod tým je tá korektná veta, ten korektný preklad, ktorý ideme robiť. Čiže hore máme on, dole máme muž. Dobre, máme prvé slovo, ideme na druhé slovo. To druhé slovo je amávin. Toto slovo je zložené z dvoch častí. To je v skutočnosti amá plus koncovka alebo prípona in. Čiže slovo amávin vy v tamilskom slovníku nenájdete. Nájdete tam slovo amma, samozrejme, a keď ovládate gramatiku, tak pochopíte, čo znamená in. No, medzi tým vidíte, že tam v tom slove celom je v, tam je ammávin. To nie je ammáin, ani ammin. My by sme v slovenčine v takejto situácii, keď ku slovu amma, keby to bolo slovenské slovo, sme pridávali koncovku in, tak by to bolo ammin. Že? No, lenže Tamilci to tak nerobia. Tamilci rešpektujú a zachovávajú teda tie samohlásky, ktoré tam sú. Vy nemôžete, toto väčšina jazykov tak robí, že vy nemôžete spojiť dve samohlásky. Toto väčšinou jazyky neuznáva to ani slovenčina. Sú možno nejaké zopár výnimiek, ale vy nemôžete, dve samohlásky nemôžu byť vedľa seba len tak. Preto my vždy vyhodíme tú prvú a použijeme tú druhú. A Tamilci tam vložia spoluhlásku. Majú dve spoluhlásky, ktoré tam vedia vložiť, buď to je v, alebo to je j. Na to sú pravidlá a v tomto prípade tam patrí v. Čiže amma plus in robí ammávin. No,
Čo znamená amma? Tamilci tvrdia, že písmeno A je prvé písmeno abecedy, áno, aj tej tamilskej abecedy. A je to preto, lebo dve najdôležitejšie slová v jazyku začínajú na písmeno A. Viete, aké sú dve najdôležitejšie slová v jazyku? To sú tie prvé slová, ktoré poviete. To sú amma a appa. Amma znamená mama. A appa znamená otec. To znie ako maďarčina, že? Ako je v maďarčine? Mama, Aňa. A Aňa a appa. To je amma a appa. No, zdá sa, že možno aj maďarčina pochádza z tamilčiny. Tamilcov by to iste neprekvapilo. Na druhú stranu, položme si otázku. Sme si istí, že appa je maďarské slovo, respektíve, že je iba maďarské? No už teraz vidíme, že nie, lebo je aj tamilské. A nemohlo byť aj slovenské? Sme si mi istí, že my sme to slovo nemali tiež? Možno nie, možno áno. Kto vie? A ako vzniklo slovo mama? No veľmi jednoducho. Prvá slabika v slove amma, teda am, otočíte ju naopak. Ma. A druhú necháte tak, ako je. Mama. Amma, mama. A tak možno vzniklo slovo mama. Tak, máme prvú časť slova. Máme amma, už rozumieme, že je to mama. A teraz prípona in. Čo sa stane so slovom, keď k nemu pridáme príponu in? No, máme slovo mama, pridáme tam príponu in, tak je z toho mamin. Hej, niečo maminé teda. Privlastňovanie. V slovenčine to tak funguje. V tamilčine amma plus in bude amavin. A čo by to tak mohlo znamenať? Myslíte si, že by to mohlo byť privlastňovanie? Myslíte si, že amavin by mohlo byť mamin? Čo myslíte? Môže to byť? Mohlo by to byť? A verím, že áno. Amavin znamená mamin. To je čo? Tak, aby som bol úplne korektný, aby si niekto nemyslel, že ma chytil na hruškách, tak keby ste sa učili tamilčinu, tak vám povedia, že privlastňovanie sa robí trošku iným spôsobom. Hej? Tiež príponou, ale inou príponou. Respektíve sa dozviete o viacerých príponách. No. Ale potom, keď to budete študovať ďalej, tak sa dozviete, že sa robí aj príponou in, a robí sa úplne bežne takto v praxi. Takže toto je bežný spôsob. Hej? Aj keď keby ste sa opýtali niekoho, tak vám povie ako prvé niečo iné. Ale toto je bežný spôsob, je to korektné a naozaj to znamená mamin. Dobre, máme druhé slovo. Dajme ho do vety. Tu nie je problém s tým, že či znie podobne alebo nie, lebo to znie podobne aj to znamená to isté. Takže on mamin, muž mamin. Musím upozorniť na jednu vec. Keď vidíte muž mamin v slovenčine, máte pocit, že hovoríme o maminom mužovi. Takto tamilská veta táto nestojí. Tu rozprávame o nejakom mužovi a o niečom maminom. Čiže to muž a to mamin nepatrí spolu. Ešte nemáme celú vetu. Takže nie je to mamin muž. Poďme ďalej. Výtil. Výtil je slovo, ktoré je opäť zložené z dvoch častí. Zo základu vítu a z prípony il. A tu vidíme inú situáciu, ako som popisoval predtým. Tu sa to ustrátilo. Tu sa stalo presne to, čo by sme spravili my v slovenčine. Keby sme k vítu pridali koncovku il, bol by z toho výtil. No, to je preto, lebo tamilci toto robia, keď tá prvá samohláska je u. Takže vítu plus il je výtil.
Takže my musíme zase pozrieť do slovníka, čo znamená vítu. A tu vám prezradím jednu fintu. V je písmeno tamilskej abecedy. Podobne aj teda P je písmeno tamilskej abecedy. A napríklad písmeno B nie je písmenom tamilskej abecedy. No napriek tomu Tamilci vyslovujú písmeno B. B je pre Tamilcov len akási alternatívna forma vyslovenia P. Väčšinou teda P. A na to sú dokonca pravidlá, keď sa v slove vyskytuje P v určitej situácii, tak sa jednoducho vysloví ako B, ale nepíše sa tam iné písmeno. A keď sa do takej situácie to písmeno dostane, teda vplyvom nejakej gramatiky, no tak jednoducho sa bude vyslovovať tak, ako tie pravidlá hovoria, čiže bude z toho B. To je podobné tomu chlieb a kus chleba. A vlastne to presne tomu zodpovedá, lebo z tamilského pohľadu by sme mali vlastne písať chlieb, aby sme mali písať kus chleba, a to by sme mali čítať ako kus chleba. Tak by to robili Tamilci. A teda tu je otázka, či sme si to my, a teda naši jazykovedci, vysvetlili správne, lebo oni si myslia, že sa B spodobuje na P. A Tamilci si myslia presný opak. A P však nie je jediným zdrojom písmena B. V rámci spodobovania sa môže stať aj to, že aj V sa môže zmeniť na B. A túto zmenu zase my poznáme, alebo teda je známa z románskych jazykov a vlastne aj z latiny, kde v určitom období vznikol trošku neporiadok medzi písmenami B a V, kde písmeno, ktoré sa písalo ako B, sa čítalo ako V. A z tohto zmätku, ktorý nastal, pramení aj to, alebo tam je dôvod, prečo sa v azbuke píše znak, teda písmeno V sa píše tak, ako sa v latinke píše B. Lebo táto zmena, teda tá blízkosť týchto písmen B a V je známa aj tu v Európe. Aj Japonci zase majú iba B, oni nemajú V, takže Japonci nepovedia video, oni povedia video. A teda skúsme aplikovať túto vec na slovo vítu. Skúsme spraviť tento krok. Vítu by sa nám zmenilo na bitu. Amávin bitu. Teda mamin bitu. Mamin bitu. No počkajte, a to znie skoro ako slovenčina, nie? to určite tak nebude, to je asi len náhoda, že? Mamin bit, že? No, určite to znamená mamin bit, že? No. Tak buďte kľudní, neznamená to mamin bit, ale znamená to mamin dom. Vítu znamená dom. Byt a dom, že? Veľký rozdiel medzi tým. V dome bývate, v byte bývate, že? No, a čo prípona il? Il je to pádová prípona pre lokatív. Čiže pýtame sa otázkou o kom, o čom. V tomto prípade sa pýtame v čom. Lebo to v je dôležité, to v je vlastne skryté v tom il. Takže v kom, v čom, v dome. Čiže správny tvar vítil teda znamená v dome. To je správny preklad. Tak dajme to do vety. Muž, mamin v dome. Povedal som, že muž a mamin nepatria spolu. Čiže je to nejaký muž a mamin v dome. Čo mamin v dome? To znie divne. To chceme povedať asi, že v maminom dome, nie? No, takže musíme to spraviť. Muž v maminom dome. Tu sa nám zmenilo aj to slovo mamin, lebo sme museli pridať koncovku om. Slovenčina nám to takto hovorí.
a tým sme sa trošku vzdialili od tej fonetiky tamilskej. No tak musíme to teda zapracovať nejako aj do toho nie celkom korektného prekladu. Takže bude on v mamin byte. Dáme to podobu, že byt, lebo to nám znie podobne ako bytu. Takže on v mamin byte, ale správne muž v maminom dome. No a chýba nám posledné slovo. A chýba nám sloveso, hej? A to je to sloveso. Sloveso je vazigirán. Tamilci zvyknú dávať sloveso na koniec vety. Nie vždy a nie je to úplne nutné gramaticky, ale takto to obyčajne robia. No. Toto slovo je takisto zložené z viacerých častí a to nie z dvoch, ale hneď z troch. Vazigirán je vazi plus giru plus án. Giru znamená prítomný čas. Čiže teraz robíme to, že časujeme sloveso vazi. Sloveso v slovníku je vazi. Vazigirán v slovníku nenájdete. Takisto ako nenájdete vyčasované slovesa slovenské v slovenskom slovníku. Takže giru je prítomný čas. Čo ešte potrebujeme na časovanie slovies? Potrebujeme osobu, že? No, tak koncovka án je koncovka osoby. Ktorej osoby asi to bude koncovka? Že by on, tretia osoba, lebo án, a má ten prvý án, čiže ten muž, tak to je to isté án, to je tretia osoba jednotného čísla. Hej. Giru plus án, končí to na u, čiže u vypadne, čiže je z toho girán, čiže vazi girán. Hej, medzi vazi a giru nie je žiaden problém, to sa dá rovno spojiť. Takže vazigirán je sloveso vazi v prítomnom čase v tretej osobe. Takže nás zaujíma, čo znamená vazi. A to je to, čo tam ten muž v tom maminom byte robí, že? Lebo muž v maminom byte, čo robí? Vází tam. Vází tam? Vází? Vezí? Vezí tam? Môže tam... To je také zvláštne slovo, že vezí. My to používame dosť riedka. Asi sme to používali častejšie v minulosti. Mohlo by to, že tam vezí, čo by to znamenalo, no? Ja vám poviem, čo to znamená. Vází znamená býva. Čiže muž v maminom byte býva. Takže muž v maminom dome býva. To je veta v poriadku, tak by sme to v slovenčine mohli povedať, ale základný tvar by bol nejak ináč by sme to povedali normálne, pokiaľ by sme nechceli nič tam zvýrazniť, tak by sme mali povedať muž býva v maminom dome. Tak preto ten tretí preklad. Takže nakoniec nie sú len dva, ale sú tri, ale už tento je samozrejme v poriadku. No, a čo tá nekorektná veta? Čo ten nekorektný preklad? On v mamin byte vezí. Án a mávin vítil vazigirán. On v mamin byte vezí. Je to dosť iné na to, aby sme tomu nerozumeli. Tamilčine nebudete rozumieť, keď ju počujete. Pomýlia vás tie koncovky, napríklad girán, tak toto v slovenčine nemáme, nič nám to nehovorí a tak nás ani nenapadne hľadať nejaký protipol slovenský ku koreňu vazy. Pretože ani samozrejme, keď neviete jazyk a gramatiku, tak vás ani nenapadne, že ten koreň je vazy. Ale keď sa na to pozrieme takto v kľude a rozoberieme si to, tak zistujeme, že tam predsa veľa podobností je. Druhá vec, čo vás pomýli, je to, že vlastne každý jazyk znie trochu inak. Keď sa vyslovuje nejaký jazyk, tak tí ľudia, ktorí tým jazykom rozprávajú, majú nejakú svoju špecifickú výslovnosť a
vám tá výslovnosť nebude znieť tak ako slovenčina. Takže keď ten jazyk budete počuť, tak máte pocit, že to je nejaký vzdialený jazyk úplne. To nemá s nami nič spoločné. Čiže nie sa čo diviť tým jazykovedcom, že si nevšimli takú vec, že tam je nejaká tamilčina, ktorá má toľko spoločné so slovenčinou. Lebo ono to tak jednoducho neznie. Ono to tak, to vás nenapadne, pokým to neštudujete podrobne. Takže, čo myslíte? Je normálne, aby sme našli takúto zhodu medzi jazykmi, ktoré by vlastne nemali byť príbuzné? A tu nie sú zhodné len slova, alebo teda podobné, ale tu dokonca aj niektoré gramatické prvky sú veľmi podobné, vlastne až zhodné, ako to privlastňovanie. A takúto zhodu my nemáme s inými indoeurópskymi jazykmi tak bežne. Takto sa to v angličtine nerobí, to je indoeurópsky jazyk. Takto sa to v nemčine nerobí, to je indoeurópsky jazyk a dokonca by nám mal byť relatívne blízky. Tak čo? Ako je možné, že nejaký vzdialený jazyk to má podobne? Náhoda? Napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. A ak chcete vedieť viac, tak sa na vás teším pri ďalšom videu. Majte sa pekne, dovidenia.